najhoršie na celom svete je, keď niekomu veríte a ráni vás tak hlboko, že ľutujete ten deň, kedy ste sa spoznali. Ešte horšie je, keď zistíte, že ten, kto vás zránil, ste vlastne vy sám. Niekedy rozmýšľam, kto vlastne som. Miestami mám pocit, že vo mne žije milión ľudí súčasne a celý svoj život je akási súhra ich reakcií, ktorú len parafrázujem. Som toto skutočne ja? Neviem. Čo keď som len uväznený vo svojich myšlienkach, alebo moje myšlienky sú uväznené vo mne? Najväčšia výhra človeka v živote je, keď zistí, kto v skutočnosti je a môže si slobodne žiť a užiť tento život.